prijeda mnou. To je prvá. To je prvá. Aby nám ukázali. Môžete sa zaradiť sem medzi ostatné, aby sme videli. My môžete aj nejaké ťažké knižky, lebo máme veľa také písomné agendy, čili čo bude tam. Že? Ja som taká šikovná, bože, až som trpá. No, to len aby si tak školu obzreli. Všetkým príjemné dobré ráno a po dvoch mesiacoch vás opäť všetkých vítam tu pred našou školou. Máme za sebou neuveriteľných 66 dní plných slnka, horúcich dní, plných oddychu, plných horúčav, plných sladkého nič nerobenia, hlavne neskorého vstávania. To všetko je za nami. Ako sa hovorí, každý deň niečo pekné začína, niečo pekné končí, tak dnes nám končia pekné prázdniny, ale začína pekný nový školský rok. A verím, že všetci tí, ktorí tu dnes stojíme, či keď to už vy, milí žiaci, milé deti, milí rodičia, milí starí rodičia, milí moji kolegovia, kolegyne, milé pani kuchárky, pani upratovačky, pani vychovávateľky, pani asistentky, že sa všetci budeme dnes starať, aj tento rok starať o to, aby aj tento školský rok prebehol hladko a príjemne. Dovolte, aby som medzi nami privítala pána primátora nášho mesta, pána Kamila Danka. Dobrý deň. Pani viceprimátorku, pani inžinierku Alenu Kazimírovú. Naše pani zástupkyne, zástupkyňu za prvý stupeň, pani magisterku Miroslavu Urbanovú. Pani zástupkyňu druhého stupňa, pani doktorku Ľubicu Kasanovú. A opäť záverne, na záver som si nechala našu pani riaditeľku Miroslavu Fenderskú, samozrejme magisterku, ktorú týmto poprosím a to slávne si prihovorí, čo páči. Určite mi dáte za pravdu, že táto chvíľa je pre väčšinu z nás výnimočnou udalosťou. Výnimočnou preto, že každý nový školský rok je ďalším pomyselným krokom na ceste životom, na ceste do sveta dospelých. Tento kolobeh, táto symbolika času reprezentovaná jednotlivými školskými rokmi, sa na každej základnej škole začína vami, žiakmi prvého ročníka a končí tými najstaršími deviatakmi. Veľmi rada by som teda aj túto chvíľu využila na to, aby som vás medzi nami privítala a zároveň pozbudila, naplnila optimizmom a zaželala vám šťastné vykročenie tou správnou nohou. Teší ma, že na vás čakajú chápavé pani učiteľky, ktoré vás zasvetia do tajov školského života a celým svojim srdcom sa budú snažiť, aby vás naučili čítať a písať, ale hlavne, aby vo vás rozvíjali vaše schopnosti, nadanie a fantáziu. Milí deviataci, pretože vás čaká náročný rok, ktorý možno ovplyvní váš nasledujúci život. Veď vybrať vhodnú strednú školu nie je jednoduché. Preto vám spolu so svojimi kolegami držím palce, aby ste v tomto dôležitom ročníku boli úspešní, aby ste si vybrali tú správnu strednú školu a aby ste prijímacie skúšky zvládli tak, aby ste mohli byť so sebou spokojní. Chcem takisto pozdraviť rodičov našich žiakov, ktorí dôverujú našej základnej škole a zverili nám svoje deti. Verím, že budeme spolupracovať, hľadať spoločné riešenia v prospech vašich detí a našich žiakov, pretože práve oni môžu byť vyjadrením našej úspešnosti a nášho spoločného snaženia. Ďakujem pekne za slovo. Vážená pani riaditeľka, vážený pedagogický zbor, milí rodičia, milé deti, dovolte mi, aby som sa vám a ja prihovoril a pozdravil vás pri príležitosti tohto nového začiatku nového školského roka. Neviem, aký bude, ale mám pocit, že nás nečaká ľahký rok.
Preto chcem poprosiť všetkých, aby sme dokázali zvládnuť tie situácie, ktoré prídu v tomto roku, zájemným takým pochopením, pretože aj my ako zriadovateľ, samozrejme aj vedenie tejto školy, budeme robiť všetko preto, až prídu chvíle, ktoré nebudú jednoduché, aby sme to zvládli spoločne. A vám, milí prváčikovia, aj našim rodičom, chcem začať s mnou ľudami, čo ste vyšli do hodinu strany, pretože naši pedagógovia sú skutočne veľmi kvalitní. Takže ešte raz všetko dobré vám želám, veľmi dobré zdravie a ďakujem za pozornosť. Dnes to bol taký zácvičný deň, aby ste si teda zvykli na to, že musíte ráno vstávať, takže zajtra to už bude naozaj tak, ako sa má. Dnes do tried pôjdu len prváci a piataci, tí všetci, ktorí sú teda poprvýkrát na tých svojich prvých nových pôsobiskách, zoznámia sa so svojimi novými pani učiteľkami, zistia, čo všetko si majú zajtra priniesť. No a my všetci ostatní, ktorí zajtra nastúpime do školy, poprosím vás, aby ste teda prišli 7.25, vtedy vás pustíme do teda budovy školy, kde sa veľmi tešíte, aby ste všetci prišli do šatne, priniesli si prezúky, v šatni dostanete nové kľúče od skrine. No a najprvšie vyučovanie začína klasicky ako vyučovanie, začína 7.45 a končíme 11.20. A to bude naozaj na dnes všetko, takže ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem a teším sa na stretnutie s vami zajtra. Dovidenia. Prichádzame do tých tvojich stien, do tých čistých tried a lavíc, do tých známych dvier. Leto ušlo z kúpaliska, prišiel september. A otvoril teda dnešné slávnostné zhromaždenie, ktoré má začať školský rok 2022-2023. Dovolte, aby som privítal vzácnych hostí za zriadovateľa starostu našej obce, pána Urama. Moju pani zástupkyňu, pani Demeterovú. Všetkých rodičov, všetkých žiakov a v prvom rade dovolte, aby som privítal medzi nami našich najmenších prváčikov, ktorých určite privítajme veľkým potleskom. Prázdniny uberli ako voda. Nedávno sme tu vstáli a lúčili sme sa so starým rokom, lúčili sme sa s deviatakmi a sme tu zas, aby sme zahájili nový školský rok. Takže ja skúsim vám v prvom rade popriať, vám, milí žiaci, aby váš školský rok 2022-2023 bol úspešný, aby ste naozaj dosiahli všetko to, čo možno ste si predsavzali, čo chcete, aby sa vám splnilo. Ak ste si to ešte nerozmysleli, tak skúste porozmýšľať, že keď chodíte do tejto školy, aby ste vedeli, prečo tu chodíte a aby to vedeli aj vaši rodičia, lebo to je mimoriadne dôležité, aby sme vedeli, čo je cieľom. Dovolte, aby som poprial aj mojim kolegom, pani učiteľkám, pánom učiteľom a veľa zdaru v práci, pevné nervy, veľa chuti, elánu pracovať s novými vecami, lebo čakajú nás samozrejme aj v tomto školskom roku mnohé novinky.
A keď sme pri novinkách, dovolte, aby som vám predstavil nové opory v našom kolektíve, ktoré sa budú snažiť vám pomáhať vo vašej neľahkej ceste za vedomosťami. A teraz by som odovzdal slovo pánu starostovi. Riaditeľ, pedagogický zbor, nepedagogickí pracovníci a všetci, ktorí máte záujem, aby táto škola fungovala, hlavne vy deti, rodičia, starí rodičia. Dovolte aj mne, aby som vás privítal na dnešnom slavnostnom otvorení a zahájení školy. Tieto prázdniny ubehli neuveriteľne rýchlo, verím, že deti si oddychli. Pre niekoho rýchlo, pre niekoho pomaly, ako sa tak dívam na prvákov, tak tí sa nevedeli dočkať, kedy sa dostanú do tej prvej veľkej školy. Takže prváci vás tu vítam a takisto vítam mojich zamestnancov a učiteľov, ktorí prišli podporiť túto našu školu. Verím, že sa vám bude tento rok dariť a čo popriať na záver. Hlavne veľa zdravia rodičom, pevné nervy s deťmi a takisto aj učiteľom, verím, že sú učiteľmi a ešte na svoje zdravia. A chcem hneď tu povedať na úvod tú najväčšiu novinku, aby to odznelo. V tomto školskom roku prechádzame na úplnú elektronizáciu školskej administratívy a vás čaká práca a zoznámenie sa s pojmom, ktorý ste už máte istým spôsobom naštudovaný a je to práca s EduPage, keďže tento školský rok naozaj to nie je novinka, beží to už všade na okolí a pripájame sa aj my v tejto vlastne štandardnej verzii vedenia školskej administratívy. Vás čaká nejaké zoznámenie sa tí, čo ste ešte nepracovali s aplikáciou. Ja vám chcem povedať, milí rodičia, vám za seba. Určite v najbližších dňoch, možno na budúci týždeň maximálne sa stretneme na nejakom zaškolení vás, rodičov, pre prácu s tomto elektronickom systéme, takže ničoho sa nebojte a uvidíte sami, že je to novinka a posunutie sa našej školy k lepším, modernejším spôsobom vedenia školskej administratívy. Dovolte mi, aby som vo svojom mene tiež privítala na prahu nového školského roka. Už sa dúfam, trošku aj tešíte na školu. No, zajtra sa vidíme, predpokladám, na čas. Viete, že sa patrí a je vhodné prísť do školy 10-15 minút pred začiatkom školského vyučovania. Zápisník, aby ste si dôležité veci označili. No a samozrejme prezúky, lebo vás čakajú vynovené, pekne upravené a čisté triedy. Tak, aby toto bolo v poriadku. Žiaci prvého stupňa, ktorí sú prihlásení do školského klubu, máme tri oddelenia. Prvé oddelenie vedie, bude mať na starosti tiež známa pani vychovávateľka, pani Vierka Valnerová. Prvé oddelenie, to sú vlastne prváci a druháci. Dotýka, že zajtra už, pokiaľ potrebujete, školský klub bude fungovať ráno a po obede umiestnení vášho žiačika v školskom klube zajtra. No a tak ako pán Jovka, sledujte prosím na stránke novinky. Verím, že nám to spoločne pôjde, že budeme navzájom informovaní a predpokladám aj spokojný. Môžete to urobiť na stránke školy cez EduPage, alebo pokiaľ nemáte. No, dúfam, že som na nič nezabudla a želáme si navzájom veľa úspechov, aby sa nám darilo hlavne v učení a správaní v novom školskom roku. Ďakujem za slovo. Tým, že ste teda prišli. Na dneska to máme ešte tak na pol plynu, takže poprosím len žiakov prvého ročníka, ktorí budú mať tú čest sa
zoznámiť s prostredím, ktoré ich teda čaká, budú môcť ísť do školy. Vy ostatní zajtra, ako bolo povedané, tak ako ste boli zvyknutí, so začiatkom 1. hodiny 7.35, čiže nástup 7.20 do školy s prezvukami, s vecami, tak ako sa slúžia patrí. My sa na vás tešíme, dúfame, že aj vy na nás aspoň trochu. No a ešte krásny zvyšok dňa vám prajem všetkým a do skorého videnia zajtra. Ďakujem veľmi pekne. Dočkali ste sa, sedíte v ozajstných školských laviciach, niektorí tí, čo ste boli na dni otvorených dverí, ktoré sme mali minulý rok, tak ste si to už možno vyskúšali, tak skúsime si tú prvú školskú činnosť, hej, ktorú v škole dúfam budete robiť veľmi často, a teraz sa prihlásime takto tí, čo ste tu už boli. Ktorí ste už tu v škole boli na dni otvorení, takto ručičku hore. To si pamätá, také to si pamätá, že ste tu už boli. Mali by ste zdvihnúť ruky všetci, lebo ste tu sa boli zapísať, tak sme si to krásne vyskúšali. Ja som riaditeľ školy, volám sa Radovan Medovič a budem sa starať o vašu spokojnosť, aby ste tu v škole dostali to, čo má. Na to budeme mať krásny tím učiteľov, takže ak ešte to nebolo povedané, ešte raz vám predstavím vašu skvelú pani učiteľku triednu Veroniku Krivjančinovú, to je ona. Môžeme jej zapriekať. Ona bude váš človek číslo 1 tu na škole. Potom dovolte, aby som vám predstavil vašu vychovávateľku školskej družine Martinku Obrcianovú. Ona sa bude starať po vyučovaní alebo pred. Odborná pracovníčka, školská psychologička Lenka Mateová. Takže keď budete cítiť, že niečo potrebujete niekomu povedať a nechcete to povedať nikomu inému, teda v prvom rade vašim rodičom, ale keby z nejakého dôvodu to nešlo, tak si zapamätajte túto milú Lenku, ona vás určite rada vypočuje, je tu pre vás. Všetko povie, poukazuje, kde čo máme tu na škole, no že vám našou prácou ukážeme, že to bola v každom prípade dobrá voľba a že nech už budete mať koľkokoľvek ďalších detičiek, dúfam, že ich uvidíme v našej škole, z ktorej sa snažíme teda naozaj robiť jedno kvalitné vzdelávacie centrum. Tešíme sa? Mm-hmm. Kto sa najviac tešil do školy? Hovoríte. Ja. A ktorý z vás povie, keď sa teraz takto pozrite, povie, že až my budeme zvierať do školského, čo budeme, žabky, alebo čo budeme, sovičky, čielky, moje vynikajúco. Usilovné sú čielky, že? Také pracovité, usilovné. A ja pevne verím, že aj vy budete takéto moje usilovné čielky, dobre? A že celý školský rok prebehne teda ľahko a že na konci školského roka budeme všetci vedieť čítať, počítať, krásne písať. Dobre? A ja som si prehľadnila, ale ako sa ťažko. Skrátka, je tam ťa v prvej triede, teším sa. Aj z toho sa určite veľmi tešila, že aj z toho? Áno. Budeš šikovná včielka moja? Dáčeka. Čo, Miluška, tešila si sa? ABCDA je celá v hlavičke? Krištof, Martinko, Mačko, Martinko. To si ty? Ty sa veľmi tešil, že? A zajtra si to donesieš takto. Dobre, čerpačku dáme na stôl. Zatkať. A ty si mali aký, povedz mi. Mali Ty si aký mali? Matýjo. Dobre, Matejko. Ja som mama.
Alebo by vám lepšie vyvolal, čo by aj mne lepšie vyvolovalo už tento týždeň asi si to dať niekedy po obede a tieto veci si spravíme a potom vás poprosím teda v pondelok už tam stačí, keď jeden prídete a vypočuť si tie také celoškolské informácie, takže ukážem to edukujte, že vám to funguje. Môžeme sa dohodnúť po štvrtok, po štvrtok. Ešte sa vás chcem opýtať, pomôcť nám a vlastne okolo toho vyučovacieho procesu všetko, čo nás bude čakať. Dobre, takže poprosím vás o 100% účasť. Dobre? Čo som chcela ešte? Z papierika som prečítala všetko. Vy ešte máte nejaké otázky? Pýtajte sa, ako niečo zabudú. Deti, kto bude chcieť chodiť, teda bude chodiť, tak niektoré deti, kto sa prezliekajú po obede, to som tam nenapísala, teraz mi to napadlo vlastne, tak do skriniek nejaký úbor, tepláčik, niečo staršie, aby si nezašpinili to, čo boli v škole, tak sa kľudne môžu prezliekať, majú to možnosť a potom byť na dvore v tých teplákoch alebo tu sa hrať napríklad. Môžete si tie veci, ktoré máte na svoje lačky, všetky teraz povaliť, no vyskúšajte si to, či to zvládnete. Áno, všetko. Čo to týka? Boris sa už pýta. Ona dnes. Nám klasici sa naši no, môžete. Back there.